O tuneli Višňové sa hovorí už vyše 2 desaťročí. Diaľnica je pre žilinskú dopravu doslova nevyhnutnosťou. Žiaľ, naše auta ešte stále musia chodiť po cestách, ktoré sú na hranici svojej vyťaženosti. V útorok však nastala chvíľa, na ktorú motoristi dlho čakali. Za zvuku fanfár slávnostne začali výstavbu diaľnice od Lietavskej Lúčky po Dubnú Skalu, ktorej súčasťou bude aj spomínaný tunel Višňové. Diaľnicu by mali dokončiť do 5 rokov a tentokrát vraj už naozaj. Do tretice všetko dobré, preto dnes ja som si istý, že sa to aj naplní, pretože existujú reálne zmluvy s reálnymi podmienkami, ktoré musí zhotoviteľ splniť, a keď nie, tak bude za to veľmi tvrdo sankcionovaný. Keď sme to vyrátali, vlastne len z pohľadu času ročne sa usporí 5,5 milióny hodín dopravného, čo dá, toto sa dá ekonomicky vyhodnotiť, a to je približne 120 miliónov eur ročne, čo je určite jedna z najväčších úspor. Spolu s týmto úsekom začínajú stavať aj D3 zo Strážova do Brodna. Počas 25 rokov, kam až siaha história myšlienky vybudovať tunel Višňové, sa plány niekoľkokrát menili. Svoje zohrala aj politika, chvíľu sa dokonca hovorilo o zrušení celého plánu, no nakoniec je verdikt taký, že realita bude z väčšej časti podobná prvotným úvahám. Obidva úseky sú veľmi náročné. Dnes už na Slovensku pre diaľničné úseky nezostávajú žiadne jednoduché úseky. Ide o extrémne náročné úseky, ktoré obsahujú veľa tunelov alebo mostov. Tunel Višňové je 7,5 kilometrový tunel, bude to najdlhší tunel na Slovensku. Veľmi významná, veľmi zložitá stavba, takisto veľmi, veľmi náročná stavba bude úsek Žilina-Strážov, Žilina-Brodno, ktorá takmer nejde po povrchu. Buď ide po moste, alebo ide v tuneli. Obidva úseky, aj D3 Strážov-Brodno, aj D1 Litavská Lúčka-Višňové-Dubná Skala, sú úsekmi, ktoré budú realizované žltým fidikom, to znamená, stavebné firmy najprv budú dizajnovať, získavať stavebné povolenia na jednotlivé objekty, avšak nič im nebráni v tom, aby realizovali archeologický prieskum, prípravné práce, takže tieto prípravné práce už budú viditeľné v krátkej dobe. K stavebnému povoleniu vždy potrebujete mať vysporiadané majetkoprávne vysporiadanie a tak ako tu, tak aj v iných regiónoch sa objavujú problémy, avšak nám nič nezostáva, len tie problémy vyriešiť. Cesty v Žiline a okolí si musia nutne vydýchnuť. Diaľnica stiahne najmä z cesty pod Strečnom približne 80% nákladných vozidiel a 74% osobných aut, čo bude pre mesto pod Dubňom obrovským odľahčením. Vieme dobre, že v tom známom úseku v Lieviku na ceste 1/18 sa dnes je veľmi nebezpečné. Tam vysoká hustota dopravných nehôd, okolo 6 dopravných nehôd na 1 kilometer, a vlastne toto sa nám zníži o 2/3, čiže aj z pohľadu bezpečnosti je tu veľký prínos. O reálnosti ceny tu prebiehali rôzne debaty. Vieme dobre, že tá dnešná cena, ktorá je s víťazným konzorciom, je zhruba na necelých 50% predpokladnej ceny. A je to podľa môjho názoru na hranici tej reálnosti. Ja len pevne verím, že budúci zhotoviteľ, keď sa zaviazal zmluve, že splní si túto povinnosť a že ten tunel postaví aj celý úsek. Dá sa skonštatovať, že dnes z celej D1 od Bratislavy po Košice je už prevádzke 75% všetkých úsekov. 20% je momentálne vo výstavbe a zostáva už len 5%. Ja verím, že ich teda v najbližších mesiacoch aj vyriešime.